už spínka, dobrá? Pojď. Já bychom si tě aj za muža zobrala takého, jako si. V rozťahaných teplákoch. V dvojdňovom tričku. S mradlavom. V trenírkach po dedovi. Aj ty mňa? A ja teba. Hej. Ale že jako milujem takú, aká si. Nie, že no, že mi nevadí, že si občas strapatá, vieš, alebo že máš kruhy pod očami, alebo si nenamalovaná, alebo že nohy nemáš oholené, alebo že ti, keď ti trošku smrdí pod pazuškou. Dnes spíš na gauči.